Počkaj. Ja zemrem, vieš, ak to štípe. Ja viem. Hrozne to bolí, nie? Strašne. Nerobte to doma. Osta tak napni rýk, normálne napni rýk. To trafil. Dobre, pôjdeme. Sorry. To bolí, to by bolí. Ježiš, to bolí, ale nechci to bolí. To si to nerob. Neboj sa. Prestaň, kokos. Neboj sa. Nerob piču, ale nehorí nič. Aj nie. Môj tam je aj chrba. Ja mám horúce polky. Mňa má páli nič. Mňa páli nič. A nechodne páli nič. Čo máte, ma nás tam trafíš tak, to bude dobre, asi. Možno dostanem nádor na oko. Nerob, do piče. No, vidieť to. Áno, idem ja. Áno, idem. Ale nie, stiahni na bok. Ani na piču. Dobre, tak si vyťahni rýchle. Ale nepozeraj sa, tak to neviem trafiť. Tak. Ale nevystričá. To tam, to sklonka. Nie, bro, ty fos. A ukáž výsledok teraz. Posledný krát. Tu máš pekná zebra teraz. Jak tam mu trafí polka. Už ideme. Ešte jednu. Ešte jednu. Niekdy.